Čaute ľudia, dneska vítame u nového videa. V tomto videu je tu Mr. Záhada 69 a je tu Mr. Záhada 70. Pozdrav do videa, spoločník 69. Čaute. A ideme si povedať záhadu o Skinwalker a reč. Takže Skinwalker je osoba, ktorá sa vie premeniť na človeka a zviera. Dokáže sa premeniť na hocikoho, dokáže sa premeniť aj na nás, na vás, na hocikoho, na medvedia, zviera, vlka, všetkého. Vyskytuje sa väčšinou v Amerike, alebo sa vyskytuje niekedy v tmách. V noci sa vyskytuje, najčastejšie sa vyskytuje v noci a v Skinwalker ranči a v USA. Nebudete mi dať like a odber, pretože Skinwalker môže vyzerať podobne takto. Je to človek, ktorý vyzerá otrasne, je to zmutovaný človek, je to čarodejný, je to prehľad. Skinwalker, druh čarodejov z indického legenda, kmeň na novoho, ktorý sa dokáže promeniť v žvíže. Podľa legend, když sa človek stane kniežem a pak u smrti svého lidského blízkeho stane sa z nej Skinwalker. Legendy o Skinwalkeru stvorené podoby. Takže nerobím si z toho srandu, Skinwalker existuje. Je aj na Slovensku, my sme ho stretli. Vie sa premeniť, dokáže sa premeniť na vlka, kľudne. Spoznáte to podľa toho, že aké má oči. Nespráva sa ako normálne zviera, správa sa ako mutant. Skinwalker Ranch, a.k.a. Ranch Skinwalker, je to reálne miesto Amerike. Amerike sa nachádza sa tam. Povedám, kolega, povedz o Skinwalker Ranchi. Čo sa tam nachádza? Nachádza sa tam Skinwalker a opustená taká chata, kde tam vraj že straší, ale vraj to je tam straší, sú tam zabarikadované okná a toto a raz tam zomreli ľudia. Áno, zomreli tam veľa ľudí. Je to keby farma. Poviem vám jeden príbeh, ktorý sa stal. Prišiel tam pár rodiny. Chovali tam zvieratá. Raz jedného dňa prišiel vlk, ktorý žil. A ten vlk chytil za krk ovcu a nepustil ho, nezabil. Prežil 3 rany brokovnicom, nič ho nevyplašilo a odtedy sa tam začali robiť blbosti. Sekera mizla, všetko mizlo. Môže nám to potvrdiť aj Dominik. Áno, potvrdzujem to. Je to aj v reálnom mieste. Je to Amerike, USA, teraz sa tam vidíte, tak toto vyzerá. Je to zničené. Bol tam na 100% Skinwalker. Nevieme posúdiť, či to bol tam na 100%. No. Veľa ľudí si myslí, že to je vymyslené. Nie je to až tak pravda, lebo je to legenda a legendy sú niekedy pravdivé, lebo teraz vám ukážem také fotky. Tak, napríklad tento tu obrazok. Napríklad vidíte, je tu les, to je to Skinwalker. Napríklad aj tu. Ale toto až tak neverím na tento obrazok. Toto iba tam sedí. Napríklad tu je najpopulárnejší obrázok Skinwalkera, má biele oči, spoznáte to. Ku tým očiam, vidíte, je aj tu. Ku tým očiam vám povie Dominik, lebo Dominik sa vie ku tomu vyjadriť viac. No tam tie oči, no tak toto no tak tie oči sú veľké, nikto nevie prečo, ešte ani sama NASA nevie. No, tie oči, ale sú aj iné páry očí. Ku tomu vie Dominik najviac toho očí. Biele oči sú také, že ešte je kľudný, ako to môžete vidieť tu. Ale má aj červené oči. Červené oči sú nebezpečné. To znamená, že už útočí. Že bude útočiť. To znamená, že má korisť.
Takže to je koniec videa, dúfam, že sa vám video páčilo, pokud áno, dajte like a odber. Uvidíte sa pri ďalšom videu. Čus.